Zdravím, po dlhej dobe konečne natáčam. Mám tu vietor, nepriaznivé podmienky, ale rozhodol som sa, že idem dneska skúsiť natočiť videjko. Petardy versus hrniec. Neskôr ešte pôjdeme na F4. Neviem, či to dneska všetko stíham natočiť, ale budem sa snažiť. Poďme na to. V pyrotechnike sa to ani neoplatí natáčať, tak som si povedal, že to dáme takto. Teraz idem urobiť, nie je dobrý nápad, ale niečo tam chytilo. Kámo, dobre, menšiu nejdem ani natáčať, neoplatí sa mi to, ale ideme teda na niečo väčšie. Máme koberec pod hrniec. No, dobre. Ten hrniec to robí tak 3-krát hlasnejšie, ako to je normálne. No, dobre. Máme dva koberčeky pod hrncom a tam sa od seba odpadajú. No, paráda. To aj zašpinilo riadne. No, teraz už ideme asi na F3. Konec nejdeme. Ešte tu mám Dumbum F2 a potom Big F2 Silver. Si potom dáme. Opa. Moc vysoko nejde, ale hlasne to je strašne. Tu Dumbum Silver, normálny. A potom, ako som povedal, Big F2 Silver. Moc vysoko nejde, ale hlasný je. Aj vyššia. To bolo slabšie. Ja som si myslel, že silnejšie bude. Dáme bombu, Viper jednotku bielu, Viper jednotku čiernu a starú Viper jednotku. Neviem, či je to tá dobrá verzia alebo zlá. No dozvieme sa. Dnes nám už praská, aj trošku ho nadúva. Tak neviem, že či sa mi bude vôbec dať dostať k F4. Uvidíme, no. Každopádne ideme na to, takže začneme s bombou. Rána fajná, ale moc vysoko nešiel. Dáme si Viper 1 bielu. Asi pôjde na mňa. Hádam nie. To bolo lepšie. Výbuchovo, aspoň zvukovo to bolo lepšie. Výšky, čo sa týka, veľmi podobné. Viper 1 čierna, tam by rozdiel asi nemal byť. Staršiu verziu Viper jednotky. Neviem, aké to bude. Dobre, to bola tá zlá verzia. Vlastne to bolo, ale výška tam nebola. Teraz ideme na také spľasnuté petardy. Máme tu minibomba, Hammer H1, mini Dumbum a Dumbum petarda. Dumbum petardu som nemal, to mi dal kamarát. Tak si to dáme pod hrniec a uvidíme, že čo s tým. Začneme minibombou.
minibombu, takže nastavíme si ju nejako takto, môže náležať, to si ju dáme, toto posunieme ďalej. To má byť také silné ako normálna bomba, tak zreteľne není. Hammer H1 to má že vraj gram, ale neverím tomu nič. Možno nemá, možno klamem. No, silnejšie od bomby to bolo, ale vôbec to nemá gram, neverím. Mini Dumbum, toto už je silná petarda podľa mňa, no nie silná, ale z týchto, čo tu máme, taká pomerne silnejšia. No, zatiaľ najlepšia. Toto ma teraz zaujíma, ak ju nájdem. Zrejme som stratil tú jednu jedinú, na ktorú som čakal. No počkaj, idem teda hľadať. Ďaleko ju odhodilo, ale našiel som ju nakoniec, čo ja viem, 2 minúty, 3 minúty hľadania. Toto ma zaujíma. Efektový kredit. Slabá, ale no, nič nepoviem. Slabá, ale no, takú podivnú albánsku petardu od Enigmy, že vraj 1,2 gramu. Ideme ju. Trošku moc dlho tam bol. Verím tomu, že má 1,2 gramu. Sice vyletieť vysoko nevyletela, ale hrniec rozťahalo. Trošku nadutý je. Teraz, Dumbum Middle, neviem koľko to má, viem, že vyše gramu, ale presne neviem povedať. Neviem, či stará alebo nová. Stará, či nová. Toto už by malo byť silnejšie. Malo byť silnejšie. Tak nič, tak slabá je. Je tu taký trošku väčší výber 2-gramových petard a zabudol som, máme tu dve 1-gramovky, začneme si s nimi. Máme Megabang a Angry Bulldog. Zo skúseností už viem, že Megabang je o trochu slabší. Ale tiež dobre, niečo ma tu ošľahol, do ruky mi strelilo. Chvála Bohu, mám ochranné okuliare, takže oči, hádam, budú dneska fajn. Angry Bulldog, toto už je podľa mňa trošku silnejšia petarda. A to už je ako 2-gramovka. Čo vravím? To už išlo pekne vysoko. Ideme na 2-gramovky. C4. Idem už ďalej radšej. Také isté ako ten Angry Bulldog. A také isté ako aspoň si myslím. Potom tu máme FP3 New. Veľmi pekný zelený efekt na tejto petarde s výbuchom. Ale sú trošku drahšie. A výbuch taký slabší z tých 2-gramoviek, ale kvôli tomu zelenému sa podľa mňa oplatia. No. Big Bang 2G, červený. Dobre, to už bolo celkom vysoké. Na kameru. Zmenili sme si uhol na kamere. Neviem, čo to je, má to 2 gramy.
mi, že to má ešte aj efekt pred výbuchom. Taký podobný ako Muerte, to asi viac ľudí pozná. Malo to aj whistling pred výbuchom, čo škoda, že nemá. To sa mi páčilo. No, doba je iná. Taká slabšia na 2 gramovku, ale to kvôli efektu. Ideme na Big Bang 2G čierny teraz, to bola silnejšia šupa. Nechcem nič, ale čierny bol silnejší ako červený. Rúbsak si trošku idem pohnúť, lebo nechcem. Takto to dám na bok. Už je riadne zdutý hrniec. Puma 2. Podobné ako Big Bang. Také ako ten čierny. Také ako ten čierny. Už tu zostala asi iba Mamba 1. No. Mamba 1 gram. No, 2. Vlastne Mamba 2. Aha, tak nič. Dobre, má to asi 1 gram. Asi 1 gram. No, to boli tie 2 gramovky. Ideme sa presunúť na F4. Máme tu aj F4. Máme tu Dumbum 5G, Big Bang 5G, Monster 5G a Monster 8. Toto si na mobil neidem natáčať. Idem si ho dať do vrecka a bude asi iba zábery z GoPročky, takže komentáre tam asi nebudú. Čo bolo? No, zábery asi budú iba oblohy. Ty vole, to ani na kameru asi sa nezmestilo. Tak, Dumbumka nám zlyhala, odhodím si ju preč. Vrátim sa potom, aby som to poupratoval, ale škoda. To je fakt škoda. Ideme na Monster 5. No dúfam, že to bolo vidno na tej kamere. Idem prepozrieť ten záber a podľa toho vyhodnotím, či idem ešte takto natáčať. Ako takto bolo vidno na tej kamere? No, Monster 8 si natočíme takto. Čo ti jebe? Neviem vôbec, či to bolo vidno, ale hrniec išiel zo 50 metrov do vzduchu. Vôbec som to nečakal. Je to taký ľahší hrniec, ale uško mu odrapilo, som videl. No. Dobre, idem hľadať uško. Z tohto videa bola úspešne dotočená. Musím si ešte pozbaliť všetko. Kráter je tu fajný ako moja ruka a to je akože tvrdá zem. Takže videjko zatiaľ ešte asi nebude dokončené, ale bola to fajnovina. Hrniec máme teraz taký elipsu na spodku. No, idem to tu zbaliť a poupratovať. Takže o pár dní neskôr natáčam túto časť videa, lebo doteraz neboli nejaké veľmi priaznivé podmienky a zatiaľ nie sú ani teraz, ale s tým už nič neurobíme. Takže máme tu zlatý klinec, ako sa povie programu, Monster 100, takto pod panvicu. Bude to zaujímavé, takže jedna zapalnica nám už horí.
Takže ja sa idem vzdialiť. Každú chvíľu asi ma aj mykne. Nevieš, kde je? Tá panvica zmizla. Dobre. No. Po panvici ani chýru, ani slichu. Kameru mi chvála Bohu netrafilo. Ja neviem, ako to mám upratať. Slova už nemám. Slov. Taký zvuk z toho bol krútenia sa, točenia sa. Doteraz nebolo počuť ani ako niečo padlo. Na GoPročke to bude hádam lepšie natočené. No, ja sa s vami na toto video už zlúčim. Podľa mňa úžasné video Košice. Vietor trošku nepriaznivý, ale úžasné. Takto dodatočne nakoniec musím natočiť koniec tohto videa. Podľa mňa akože neuveriteľné video. Ja som nečakal, že niečo takéto budem vedieť natočiť. Sice ospravedlním sa za ten vietor, ale insane video podľa mňa. Takže ďakujem. Ak ste doteraz ešte nedali like, tak prosím, dajte like, fakt nestojí vás to nič. A vidíme sa na budúce. Čauko.